Izrael zabil 50 iránskych vodcov v jednom útoku v bunkri pod komplexom, kde zomrel Chamenei. Ich uvažovanie bolo jednoduché. Verili, že nikto nebude očakávať, že sa vrátia tam, kde vojna začala. Bohužiaľ mýlili sa a za tú chybu draho zaplatili. 50 úradníkov zahynulo za 50 sekúnd. Izraelské letectvo zverejnilo záber z útoku. Treba zdôrazniť, že Izraelčania v prvých hodinách operácie zasiahli len vrch komplexu, keďže Chamenei neveril vo vojnu a nešiel do bunkra. Chamenei zomrel skôr, než stihol použiť bunker, preto si lídri mysleli, že je stále bezpečný. Dnes ráno zhodilo 50 izraelských stíhačiek, asi 100 bomb na túto stranu a bunker bol zničený. Ale vidíte, v tomto príbehu je viac než len tento bunker. Izrael v skutočnosti vedel o tomto pláne všetko a vedel aj o všetkom, čo sa deje vo vnútri bunkra. Pozrite si 3D vizualizáciu, ktorú po útoku zverejnili izraelské sily. Podzemný bunker bol väčší než komplex nad ním. Rozprestieral sa pod viacerými ulicami v centre Teheránu. Mal viaceré vstupy a rokovacie miestnosti pre vysokých predstaviteľov. Izrael o tom všetkom vedel. Vedeli, aký bol hlboký, vedeli, aký bol široký a vedeli o každej miestnosti, ktorá sa v ňom nachádzala. Ak sa pozriete na tento záber, uvidíte, že Izrael vedel aj o plagátoch, ktoré Irán zavesil v bunkri. Je to desivá úroveň spravodajstva. A aby toho nebolo málo, toto je scenár, ktorý sme videli počas celej tejto vojny. Iránsky lídri sa boja digitálnej komunikácie, lebo vedia, že ich môžu sledovať izraelskí hackeri. Preto sa stretávajú len osobne. Izrael vždy zaútočí hneď, ako sa začne stretnutie. Dokonale to vystihol turecký minister zahraničných vecí. Irán veľa rozpráva, ale nemá na to schopnosti. Ich tajomstvá sú zjavné a Izrael ich môže využiť. Je to ešte horšie. Izraelské sily dnes ráno ukázali, ako počas prvého útoku, pri ktorom zomrel Chamenei, oklamali iránsku rozviedku. Izraelská rozviedka vie nie len, čo robí iránske vedenie, ale aj ako funguje iránska rozviedka. Vedia, na čo sa iránska rozviedka v Izraeli zameriava a tieto poznatky využívajú na jej oklamanie a navodenie falošného pocitu bezpečia. Tu sú ďalšie podrobnosti. Fox News získala nové exkluzívne informácie o nočných útokoch a konkrétnom bunkri. Izraelský predstaviteľ pre Fox News uviedol, že počas útoku a operácie Epická zúrivosť, keď bol ajatolláh Chamenei zabitý, sa stále nachádzal nad zemou a nevstúpil do bunkra. Izraelčania ho zabili aj preto, že nečakal, že bude terčom útoku. Podľa vysoko postaveného izraelského predstaviteľa prebiehala dezinformačná kampaň, ktorá mala Iráncov presvedčiť, že útok sa nezačne. Aj keď boli vo vzduchu lietadla, ajatolláhov vnútorný kruh ho nepovažoval za potrebné dostať do podzemia. A časť tejto dezinformačnej kampane bola koordinovaná priamo na najvyššej úrovni medzi Američanmi a Izraelčanmi, ako mi bolo povedané. Jeden predstaviteľ hovorí, že najvyšší velitelia tu v Izraeli, ktorí by za normálnych okolností boli v Kiri, izraelskej verzii Pentagonu, išli domov na šabatovú večeru so svojimi rodinami. Prezident Trump zverejnil počas 24 hodín pred začiatkom operácie viacero príspevkov a vyhlásení s cieľom oklamať iránske vedenie. Tento predstaviteľ tvrdí, že výsledok bol presne podľa očakávaní plánovačov. Chamenei zostal nad zemou a úvodný úder operácie Epická zúrivosť ho tam zasiahol. Falošný pocit bezpečia spôsobil, že Irán veril, že vojna nebude. Preto bol Chamenei zaskočený, keď dopadli bomby. Dúfam, že jasne vysvetľujem, čo sa snažím povedať. Nie je to o tom, že by Iránci nevedeli, že útok príde. Iránci boli presvedčení, že útok nehrozí, keďže sledovali izraelských dôstojníkov a mysleli si, že ak nie sú v ich Pentagóne, žiadna veľká operácia sa nechystá. Takéto chyby majú dlhodobé následky. A jeden z týchto následkov práve teraz vidíme. Iránsky režim má problém obsadiť voľné miesto, ktoré majú pre najvyššieho vodcu. Dvom duchovným už túto pozíciu ponúkli, ale obaja ju odmietli, pretože vedia, čo následuje. Každý v Iráne vie, čo následuje. V momente, keď sa stanete najvyšším vodcom, stanete sa cieľom číslo 1. A
a Izrael má najsilnejšiu rozviedku v Iráne. Túto rozviedku môžu použiť ako rozsudok smrti pre každého, kto by chcel túto pozíciu prijať. V skutočnosti, len dnes ráno, okrem útoku na bunker, vieme aj to, že Izrael vykonal 3 rôzne útoky, cielené atentáty na 3 rôznych iránskych predstaviteľov, ktorí boli vo svojich domovoch. Skôr než sa pustíme do detailov, prosím nezabudnite kliknúť na tlačidlo odberu a páči sa mi to dole pod videom, pretože vždy keď hovoríme o útokoch a atentátoch, YouTube algoritmus na reklamy dostane takmer infarkt a obmedzí naše videá. Vaša podpora nám pomáha bojovať proti algoritmu a osloviť viac ľudí. Pozrime sa, čo sa stalo. Najprv tu bol Asghar Mir Hijazi, poradca Chameneiho pre spravodajstvo a bezpečnosť a jeden z najmocnejších ľudí v Iráne. Podľa vlády USA bol on hlavným mozgom všetkých dôležitých udalostí, ktoré sme videli. Myslím, že od dnešného rána už nefunguje. Druhým bol Hossein Taib, ex-šéf spravodajstva Revolučný gard, ktorého dom bol dnes ráno zasiahnutý. Izraelské médiá tvrdia, že bol doma a zomrel, no podľa iránskych médií doma nebol a žije. Treba zdôrazniť, že ide o tie isté iránske médiá, ktoré tvrdili, že Chamenei nebol vo svojom sídle a vieme, ako to skončilo. Preto na to nezabúdajme. Nemáme všetky informácie, ale zdieľam, čo viem. Máme aj muža, ktorý nariadil útok na prezidenta Trumpa počas volebnej sezóny 2024. Minister vojny Pete Hegseth zdieľa, čo sa mu stalo. Počúvajte. Včera bol vodca jednotky, ktorá sa pokúsila o atentát na prezidenta Trumpa, vypátraný a zabitý. Irán sa pokúsil zabiť prezidenta Trumpa, no posledné slovo mal on. Bol som a som opäť lovec. Na tej istej tlačovej konferencii sme mali veliteľa Centcomu, admirála Breda Coopera, ktorý načrtol, čo bude nasledovať, teda čo je druhá fáza tejto vojny. Prvým krokom bolo pokúsiť sa zničiť protivzdušnú obranu, ktorú Irán má, a zničiť ich schopnosti balistických rakiet. Ďalším krokom je zamerať sa na továrne vyrábajúce balistické rakety. Treba zničiť celú priemyselnú základňu, vrátane tovární vyrábajúcich aj malé súčiastky pre balistické rakety. Aj továreň vyrábajúca malé zariadenie pre balistickú raketu musí byť zničená. Celú priemyselnú základňu treba zničiť. Tu je vyhlásenie. Prezident nám dal ďalšiu úlohu – zrovnať so zemou iránsku priemyselnú základňu pre balistické rakety. Neútočíme len na to, čo majú, ale ničíme aj ich schopnosť to obnoviť. Pri prechode do ďalšej fázy tejto operácie systematicky zlikvidujeme iránske kapacity na výrobu rakiet, čo už prebieha. Bude to chvíľu trvať, ale podľa ministra sú naše sily dobre zásobené a sme pripravení túto raketovú misiu vykonať. Naše spoločné, spojené sily neúnavne ničili iránsku protivzdušnú obranu počas posledných dní a pokračujú v pátraní po ďalších systémoch, ktoré môžu zničiť. Naši protivzdušní obrancovia pracujú na vrchole svojich možností. Nemohol by som byť hrdší, keď stojíme bok po boku s našimi partnermi v regióne a v mnohých prípadoch poskytujeme najviac integrovanú protivzdušnú obranu v histórii Blízkeho východu. Bojujeme, aby sme vyhrali. Admirál Cooper nám potom poskytol aktuálne informácie o udalostiach. Výsledky americkej armády za prvé 4 dni vojny, najmä za posledných 24 hodín od včerajšej tlačovej konferencie podľa amerického času. Počúvajte. Za posledných 24 hodín operácie klesli balistické raketové útoky oproti začiatku o 90%. Útoky dronmi klesli od prvého dňa o 83%. Napriek tomu zostávame ostražití. Naše útoky proti iránskemu námorníctvu sa zintenzívnili. Prezident nedávno oznámil zničenie 24 lodí, čo bola vtedy pravda. Teraz je ich už vyše 30. Za posledné hodiny sme zasiahli iránsku loď s dronmi, veľkú ako lietadlová loď z druhej svetovej vojny. A práve teraz, keď hovoríme, je v plámeňoch. Centrálne velenie zverejnilo aj zábery, kde americké jednotky ničia iránsku loď s dronmi. Chcem opraviť svoju predchádzajúcu informáciu. Nebola pravda, že loď potopilo americké námorníctvo. Americké námorníctvo túto loď už predtým poškodilo, ale nepotopilo. Teraz video potvrdzuje jej potopenie. To je teda potvrdené.
Ešte krátke informácie o tejto lodi. Irán prerobil obchodnú loď na mobilnú platformu pre drony, čím sa neustále chválil. Je to už len jedna z 30 iránskych lodí na dne oceánu. Minister Hexet tiež potvrdil, že intenzita ešte vzrastie. Dôvod je jednoduchý. USA a Izrael sa dostávajú veľmi blízko k tomu, aby dosiahli prakticky úplnú vzdušnú nadvládu nad iránskym územím. USA nasadzujú viac taktického letectva na podporu ďalšieho kroku. Ten sa zameriava najmä na raketové odpaľovače a továrne na rakety. A v tomto prípade to taktické letectvo, ktoré pravdepodobne priletí, budú stíhačky však. Viac F-35, viac F-16, čokoľvek ďalšie, čo môže vstúpiť do Iránu. Zničiť raketový odpaľovač hneď po spozorovaní. Tiež odkázal iránskemu vedeniu. V podstate sme videli veľa iránskych predstaviteľov vystupovať v štátnej televízii a dokonca aj v amerických spravodajských kanáloch tu a v podstate hovoriť, že dokážu v tejto vojne vydržať dlhšie ako USA. Ak ide o potrebovaciu vojnu, Irán má dostatok ľudí a nahradí každého, koho USA a Izrael zabijú. A navyše, Irán má rakety a schopnosť vyrábať ďalšie rakety, ktoré bude jednoducho neustále odpaľovať stále viac a viac. V podstate majú väčšiu politickú vôľu pokračovať v tejto vojne ako USA. To je argument, ktorý sa Irán snaží presadiť, aspoň verejne. No, tu je minister Hexet, ktorý na tento argument odpovedá. Počúvajte. Pár myšlienok predtým, než odovzdám slovo admirálovi. Irán dúfa, že to nedokážeme udržať, čo je obrovský omyl pre IRGC v Iráne. Vidíte, o americkú vôľu tu nie je núdza. Vzdávame česť čím 6 padlým, ktorých čoskoro privítame v Douvri a ktorí obetovali všetko pre svoju krajinu v tejto misii. Pamätáme na nich. Spomíname na nich tým, že sa s ešte väčším zápalom oddáme tejto misii. Naše odhodlanie splniť ciele misie sa len zvyšuje, keďže naše prevaha naďalej rastú. Nemáme nedostatok munície. Naše zásoby nám umožňujú viesť kampaň tak dlho, ako bude treba. Opäť platí, že náš stav munície sa zvyšuje spolu s tým, ako rastie naša výhoda. Naše schopnosti? Ešte len začíname bojovať. A bojovať rozhodne. Máme možnosť vypočuť si admirála Coopera. Ak si myslíte, že ste už niečo videli, len počkajte. Bojová sila, ktorú budeme môcť nasadiť nad Iránom, bude niekoľkonásobne väčšia než teraz, keď zrátame naše a schopnosti izraelských obranných síl. Máme dosť právomocí. Toto vyhlásenie zrejme pripravilo pôdu pre ďalšie slová prezidenta Trumpa. Vyzval iránskych diplomatov na celom svete, aby prebehli, požiadali o azyl, vzdali sa postu a spolupracovali s USA na zmene režimu. Nie je to také realistické, ako sa zdá. Počas januárových protestov dvaja iránsky diplomati z európskeho veľvyslanectva prešli do Švajčiarska. Požiadali o azyl, lebo verili, že režim v Iráne neprežije a nechceli sa tam vrátiť. Je možné, že aj dnes sú diplomati pracujúci pre režim s podobným zmýšľaním, najmä po začatí operácie USA. Preto prezident Trump vysiela odkaz. Úžasné. Opäť vyzývam členov iránskych revolučných gárd, armády a polície, aby zložili zbrane, inak budú zabití. A teraz je čas postaviť sa za iránsky ľud a pomôcť získať späť vašu krajinu. Po všetkých tých rokoch budete mať šancu získať svoju krajinu späť. Príjmite imunitu. Poskytneme vám imunitu. A dáme vám naozaj tú správnu stranu histórie, pretože o to tu ide. Takže budete. Úplne v bezpečí s imunitou, alebo vás čaká istá smrť. Ani ja, ani oni to nechceme vidieť. Tiež vyzývame iránskych diplomatov po celom svete, aby požiadali o azyl a pomohli nám vytvoriť nový a lepší Irán s veľkým potenciálom. Je to krajina s veľkým potenciálom. Je to oveľa lepšia budúcnosť pre Irán. Teraz sa to začína. Myslím si, že to bude skvelá budúcnosť. Spojené štáty zabezpečia, že Irán nebude ohrozovať Ameriku, jej susedov, Izrael, ani nikoho iného, bez ohľadu na to, kto bude krajinu viesť. Mali rakety namierené na krajiny ako Katar, Saudská Arábia, SAE
a ďalšie, ktoré sa veľmi nezapájali. Rakety boli pripravené. No boli tam namierené dávno predtým, než sa toto všetko začalo. Išli po celom Blízkom východe. Potom sme prišli a pokazili im zábavu. A to nás privádza k základnému dôvodu, prečo sa táto vojna, alebo teda táto operácia deje. Už 30 rokov 5 rôznych amerických prezidentov z oboch strán dodržiava jednu červenú čiaru. Irán nesmie mať jadrové zbrane. Teraz opäť viem, čo niektorí proiránsky ľudia povedia. Irán verejne tvrdí, že neusiluje o jadrové zbrane, ale pozrite sa na ich činy. Obohatili urán na 60%, čo nemá civilné opodstatnenie. Aj krajiny bez tejto technológie prevádzkujú jadrové elektrárne, keďže si obohatený urán kupujú. Jediný dôvod, prečo má Irán urán obohatený na 60% je ten, že chce jadrové zbrane. Takže aj keď hovoria jedno, ich činy hovoria niečo úplne iné. Formálne oznamujem svoj zámer ukončiť všetok obchod a investície s Iránom. Naším druhým cieľom je zabrániť režimom podporujúcim terorizmus ohrozovať Ameriku a jej spojencov zbraňami hromadného ničenia. Irán aktívne vyvíja tieto zbrane a šíri teror, pričom nevolená skupina potláča nádej iránskeho ľudu na slobodu. Verím, že naše národné bezpečnostné záujmy teraz závisia od zabránenia Iránu získať jadrovú zbraň. Irán nikdy nezíska jadrovú zbraň, kým budem pri moci, hovoria. Tento teroristický režim nesmie mať jadrovú zbraň. Poviem to znova, nikdy nemôžu mať jadrovú zbraň. A ešte je tu príspevok od Steva Witkova, člena vyjednávacieho tímu s iránskou delegáciou pred vojnou. A spomína, že počas úvodných rokovaní Irán úplne jasne povedal, že má schopnosť vyrobiť jadrové zbrane, až na tom pracuje celý ten čas. Chcú rokovať, ako by už mali jadrové zbrane. Počúvajte. 20% materiál, Sean, sa dá obohatiť na 90%. To je zbraňová kvalita. Zbraňová kvalita približne za 1 týždeň, možno za 10 dní maximálne. Tých 20% možno obohatiť na zbraňovú kvalitu za 3 až 4 týždne. A dovolte mi povedať toto, pretože som zabudol na tento malý detail. Na tom prvom stretnutí nám obaja iránsky vyjednávači priamo povedali bez hanby, že majú pod kontrolou 460 kg 60% obohateného materiálu. A sú si vedomí, že by z toho mohli vyrobiť 11 jadrových bomb. A to bol začiatok ich vyjednávacej pozície. Takže na to boli hrdí. Boli hrdí, že obišli všetky kontroly a dokázali vyrobiť 11 jadrových bomb. Preto Irán nesmie mať obohacovacie kapacity, keďže opakovane klamali svetu. Sú ochotní usilovať sa o jadrové zbrane, zatiaľ čo tvrdia, že nemajú v úmysle vyrobiť jadrovú zbraň.